dáme až po tejto, na konci, keď stihneme. Musíme ísť pol na oného, Teraz. Dobre, takže dáme teraz hymnu multiorganizácie Kriak, keď už pán brat tu má hudobný nástroj. Potom dočkaj za chvíľu. Musíme kúkať na ten neúprostný čas, Dásko Myslecký. Neboj sa, to stihneme. Škoda prednáška, že nebude, toho sa nemestíš, prednáška. Prednášky je škoda. Pán brat, si vítáme trojhlavého karpatského draka. Zahráme v rýchlosti hymnu multiorganizácie Kriak všetko, lebo bojím, keď si to naštel, aspoň využijem ten priestor, čas na tom DVDčku, ktoré tu máme, tak je tam aj svadba našeho pána predsedu, sú tam všetky akcie Kriaku, alebo aj klipy našich ďalších hudobných skupín a takéto veci. Ešte mi to tam uvoľní, prosím. Mám tu aj knižku až na vrchol, je to kniha, jak ideme na 300-metrový kopec a nevidíme hore. Prezradil. Čo je to celý čo? Však keď to skončí pri tomto modrom aute po mojej lavici, čo je také veľké, kto bude volať, čo stojí sa opýtam, nech dojde. Stoj s ním a normálne ho drž nad hlavu. Teraz prichádza zase na hymnu multiorganizácie predseda multiorganizácie Kriak, Lupací Kohut, prosím, privítajte ho. On je tu stále skromnosť jeho najdôležitejšia vlastnosť. Šipcovi daj slabšie, Šipcovi slabšie. Teda nie Šipcovi, ale hepne, čo to tam tu. Tak, dobre. Však teda. A multiorganizácia Kriak, Kriak, Kriak. A multiorganizácia Kriak, Kriak a Kriak. A výpad predsedovi multiorganizácie Kriak. A výpad predsedovi multiorganizácie Kriak. Dobrá, hýba nám v rýchlosti. Všetko o multiorganizácii je na tom DVDčku. Nájdete si aj na stránkach našich v rýchlosti, kým naštolujeme, ešte máme chvíľočku čas na, škoda, že bez prednášky, takže www.kriak.sk, www.vrbovskývitazi.sk, www.chrbáty.sk, abusus.sk, všetky naše skupiny. Tá si nájdete o tých zvieratkách, endemitoch, ktoré teraz nestíhame pospomínať. Tá si nájdete čokoľvek. Takže